To bola otázka. V poriadku, tak daj otáznik. Existuje taká vec, čo sa volá otáznik, vieš. Ak ťa to náhodou nenaučili ešte v škole, tak ako prvýkrát to počuješ, existuje vec, ktorá sa volá, že otáznik, ukážem ti, ako sa to píše. No ma je takto, bum. Proste ražu ma je, že bum, otáznik bráš. Pozri sa, takto to vyzerá. Question mark po anglicky ešte, ak tiež aj preklad. Toto je to, čo sa ideálne dáva. Takže tak. Fuzi egoistický, egoistický trash, lebo prehráva. Hahaha, ha, ha, toxic. Why you mad? A potom sa čudujú, že ľudia si píšu, že si toxik. Mad fúzi, lebo prehral. Kamo, doslova keď bola remíza, alebo som vyhrával, tak týpek napísal to isté, nejakú otázku a bolo to proste normálne, chápeš? Bolo to normálne proste bez, bez otázky, bez otázniku. Tak som mu povedal to isté. Doslova inak toto isté som povedal aj počas toho, ako bola remíza, chalaní. Len tak pre info, okej? Okay? Len tak pre info som do isté povedal, aj keď bola nejaká, neviem, 90. minúta možno bola týpek napísal proste, ako keby, že... Čo to bolo? Čo si napísal? Možno vám to vyhrabem v čete. Mm, toto, áno. Není najlepšie, keď si dáš ultra na tokeny, jo? Napísal presne toto. Proste není najlepšie, keď si dáš ultra na tokeny. A teraz ja mám hádať, či je to otázka, alebo je to oznamovacia veta. Možno sa mi snaží poradiť, že není to najlepšie, aby som vedel, lebo ja som napríklad tie tokeny ešte neplnil. Čiže neviem, ako mám interpretovať túto otázku lomeno oznamovaciu vetu. Už počas zápasu, keď som, neviem, vyhrával, remizoval, som povedal, že ďakujem za oznamovaciu vetu, na budúce by sa zišiel otáznik. Nedal? Dobre. Tak napísal, keď utekáš hráčom, tak ako si viac nadkopnú loptu. Toto už som pochopil, že by mohla byť otázka, ale typek sa nepoučil, tak som mu povedal, ďakujem za ďalšiu oznamovací vetu. Ty to zvládaš úplne s kľudom všetko, ja už by som bol vytočený z trepu. Chalani, ja som, ja som, ja som toxic. Ej, ako, ja vám poviem, ja som toxik ľudia. Ja som toxik, ja doslova si tu sedím, sa usmievam, poviem týpkovi, že existuje taká vec, čo sa volá otáznik. A ja som toxik, vieš, ja som proste toxik, lebo som prehral, tak som toxik ľudia. Hej, ako zmierme sa s tým, proste som toxik, som egoistický retard, ako proste za to, že poviem týpkovi, že by mohol na budúce použiť otáznik. Veď ale komu sa chce písať otáznik? Hm, možno normálnym vzdelaním, vzdelaným ľuďom, ktorí píšu niekde niekomu inému, kto nevie, ako by mal interpretovať tú otázku o oznamovaciu vetu. Vieš, napríklad ja tiež nepíšem e-mail a nenapíšem, že ako sa máš, bodka. Vieš, nenapíšem e-mail alebo dočetu ako sa máš, bodka. Napíšem, ako sa máš, otáznik. Je to veľmi jednoduché proste, aby, aby vedel ten človek na druhej strane, ktorý ma nevidí, lebo rozumieš, keď proste sa rozprávame napríklad v konverzácii, že sa vidíme, tak vieš podľa tónu hlasu vyindikovať, že či je to otázka alebo oznamovacia veta. Ale keď... Um, píšeš niekomu cez internet, tak presne na to vymysleli také znamienka, že bodka, výkričník a otáznik, aby si vedel vycítiť tú tónu hlasu z napísanej správy. Že vlastne, keď napríklad chceš niekomu vynadať, tak tam dáš ten výkričník, aby si si vedel predstaviť ten druhý, čo si to číta, aby si vedel predstaviť, že OK, to je asi nejaká rozkazovacia veta. Potom máme oznamovaciu vetu, že môžeš niekomu oznámiť, že není to najlepšie hrať ultraofenzívnu taktiku v uh, milníkoch v tých swap tokenoch. Jo, to môžeš dať napríklad bodku, alebo keď nedáš nič, keď nedáš nič, tak väčšinou na internete sa to berie, že si oznámil niečo. Hej. Keď nepoužiješ ani otáznik, ani bodku, ani výkričník, tak väčšinou, keď tam nie je nič, tak sa to zoberie tak ako oznamovacia veta. Potom, keď dáš otáznik, tak samozrejme to znamená otázka a výkričník samozrejme znamená nejaká rozkazovacia veta, keď si chceš ponadávať alebo niečo v tom zmysle. Čiže, čiže tak dúfam, že ti pomohla nejako táto hodina slovenčiny, ktorú si možno nemal alebo si vtedy chýbal takto fungujú nejako tieto tri typy um, znamienok. Tieto znamienka sa takto používajú na internete. A nie len na internete, ale aj v písomnej, písomnej konverzácii celkovo. Keď píšeš nejaký list, keď budeš písať nejaký oficiálny dokument náhodou, tak aby si vedel do budúcna, že vlastne môžeš použiť proste tieto tri znamienka, aby vedel ten druhý človek, čo si to číta, ktorý ťa nevidí, nepočuje, aby vedel vycítiť, že vlastne, aha, to je otázka, aha, to je oznamovacia, aha, to je rozkazovacia. Trošku si sa upustil? Jak som sa opustil? Doslova som úplne v kľude, vysvetľujem týpkovi úplne najviac kľude, ako sa dá, jak to funguje. Keby som sa opustil, tak tu nadávam, nadávam, kamo. Doslova som úplne v kľude, mám tu toxic chat, mám tu NPC chat a ja sa proste, ja som v kľude. Ja vám doslova v kľude vysvetľujem. Som si istý, keby tu bol nejaký iný streamer chalani, tak už vás zabanuje, už vám tu nadáva, ale nie, ja som v kľude. Ja som v kľude. Týp ja si mi tu napíšu, že som egoistický retard, že preto, lebo som povedal týpkovi, nech použije otáznik. Ale ja som v kľude. Ja som im ani nedal ban. Ja som proste kľudný streamer. Ale nie, chalani, ja som toxik, ja som egoistický retard. Povedzme si na rovinu, je to tak, je to tak. Prehral som, takže je to tak.